pokračuje ďalej a dostali sme sa na zaujímavé miesto na vrch Arbel. Miňa už spomenul viacero dôležitých vecí ohľadom tohto miesta. Ja prečítam nejaké pasáže z Matúša, konkrétne od 4. kapitoly budeme čítať. Niečo prečítam, niečo poviem. Čiže, prečítame. Potom chodil po celej Galilei, učil v ich synagógach, kázal evanjelium o kráľovstve a uzdravoval všetky neduhy a všelijaké choroby v ľude. I rozniesla sa povesť o ňom po celej Sýrii a prinášali k nemu všetkých chorých na rozličné neduhy, trápených, prudkými bolestiami, posadnutých démonmi, trpiacich na padúcnicu a ochrnutých a uzdravoval ich. Nasledovali ho veľké zástupy z Galilei, 10 mestia, Jeruzalema, Judska a Zajordánska. Amen. Čiže toto som prečítal preto, aby sme si vedeli predstaviť, že kde sa teraz nachádzame. Sme na vrchole Arbel, ktorý má asi 181 metrov výšku, avšak nakoľko Galilejské more je kúsok pod úrovňou mora, tak to prevýšenie je vyššie ako je 180 metrov. Písali, že okolo 360. A čo je ešte zaujímavé, tu sa písalo o tom, že Ježíš chodil po týchto miestach, po Galilei, kázal evanjelium. Ďalej prečítame, že kázal ako ten, ktorý má moc, nie len ako ten, ktorý má nejaké pekné slova a je šikovný rétor a dobre rozpráva. A z celej tejto oblasti, toto je Galilea, a aj to, čo teraz vidíme z Galilei, je len kúsok v podstate, alebo istá časť, tak chodili za ním zástupy. Čiže z Galilei, ďalej zo Sýrie, Sýria je tam za tými kopcami. Tam, keď sa dobre pozriete za seba, kľudne sa otočte, tak tam vidno na jednom vrchole sneh a to je úpetie hory Hermon, to je najvyššia hora v Izraeli a zároveň je to najsevernejší bod Izraela. Výška je okolo 2800 metrov. Tam v diaľke vidno, sneh je na vrchole. A za tým kopcom je už Sýria a naľavo je Libanon. Čiže, aby sme si to vedeli predstaviť, tak za Ježišom chodili zástupy až tam spoza Hermóna, čiže zo Sýrie. Potom za ním chodili z 10 mestia. 10 mestie je zase tam na juhovýchod, tam sme boli včera. V meste, kde sme boli, Petšean, alias Skytopolis, ako sa volal tiež. To bolo hlavné mesto, v podstate také najdôležitejšie mesto, 10 mestia, najrozvinutejšie. Aj zaujímavé aj to, že v rámci tohto 10 mestia bolo aj mesto Amán, čo je hlavné mesto Jordánska a má teraz, myslím, okolo 500 000 obyvateľov. A tento Betšan, kde sme boli včera, bol významnejší a väčší. Čiže to svedčí o tom, že v priebehu dejín to bolo veľmi významné miesto. Takže aj tam z oblasti 10 mestia chodili veľké zástupy. A tento vrch je preto veľmi dôležitý, lebo tu pán Ježiš učil základy Božieho kráľovstva. A to sú blahoslavenstva, kázeň na vrchu, určite to poznáte. Prečítame si to. Ďalej tu inak ešte máme, že chodili zástupy z Jeruzalema. Jeruzalem je na juhu, tam budeme zajtra. Judsko, to je oblasť okolo Jeruzalema a Zajordánsko, tak to je oblasť, ako už názov napovedá, za Jordánom. Takže prečítame 5. kapitolu. Keď Ježiš videl zástupy, vystúpil na vrch a keď si sadol, pristúpili k nemu jeho učeníci, otvoril ústa a učil ich. Blahoslavení chudobní v duchu, lebo ich je kráľovstvo nebeské. Blahoslavení žalostiaci, lebo oni potešenia dôjdu. Blahoslavení krotkí, lebo oni dedičmi zeme budú. Blahoslavení, ktorí lačnia a žíznia po spravodlivosti, lebo oni nasýtení budú. Blahoslavení milosrdní, lebo oni milosrdenstva dôjdu. Blahoslavení čistého srdca, lebo oni Boha uvidia. Blahoslavení, ktorí tvoria pokoj, lebo synmi Božími oni budú sa volať. Blahoslavení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je kráľovstvo nebeské. Blahoslavení ste, keď vás pre mňa hanobia a prenasledujú a hovoria o vás všetko zlé. Radujte sa a veselte sa, pretože vaša odmena hojná je v nebesiach, veď tak prenasledovali prorokov, ktorí boli pred vami. Amen. Čiže toto je prvá časť. Ježiš vyšiel na vrch. Pravdepodobne je to tento vrch, vrch Arbel. Niektoré kruhy, hlavne katolické, tvrdia, že je to iný vrch. Ale pravdepodobnejšie, že je to tento vrch. A Ježiš tu učí o blahoslavenstvách, čiže v preklade o tom, ako človek môže byť šťastný a spokojný, ako môže žiť požehnaný život. A hovorí sa tu v závere tejto pasáže aj to, že keby prišli aj nejaké problémy a ťažkosti, nie je to nič nové, nie je to nič neočakávané, ale Ježiš hovorí, že vtedy sa treba radovať, pretože naša odmena je hojná v nebesiach. Čiže musíme si byť len vedomí toho, že čokoľvek by sa dialo, tak máme veľkú odmenu v nebesiach a budeme činiť pokoj, budeme prinášať ľuďom pokoj a budeme hladní po spravodlivosti, budeme šťastní, budeme nasýtení a dostaneme to, po čom túžime. Čiže toto je blahoslavenstvo. Ďalej tu máme 13. verš.
Vy ste soľ zeme. Ak však soľ stratí chuť, čím bude osolená, na nič nie je už súta len ju vyhodiť, aby ju ľudia pošliapali. Vy ste svetlo sveta. Mesto, ktoré leží na vrchu, nemôže byť skryté. Ani svietu nezažíhajú a nestávajú pod nádobu, ale na svietník a svieti všetkým v dome. Tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Čiže tu sa píše o meste, ktoré stojí na vrchu a pravdepodobne historici a vykladači písma hovoria, že by to mohlo byť mesto Tiberias, ktoré je teraz pred nami. Ako aj teraz vidno, je postavené na vrchu. Ťažko povedať, či to tak bolo aj v histórii, lebo tam tie stavby, ktoré sú tam, sú moderné. Ale keď sa tu človek aj troška poobzerá, tak tých miest, ktoré sú pri Galilejskom mori a sú postavené na vrchu, nech sa pozerám, ako pozerám, asi ich tu není oveľa viacej. Takže je to dosť pravdepodobné, že to bol Tiberias. A tieto verše nás povzbudzujú k tomu, aby sme boli ľudia, ktorí svietia a to, čo im Boh dal, dávajú ďalej, odovzdávajú to druhým ľuďom. Nehambia sa za to, neskrývajú to, ale idú jednoducho vo viere a prinášajú to svetlo všade, prinášajú tú soľ. Aj keď je tam tma, tak proste tam prídeš a osvetlíš to. Čiže toto je svetlo a soľ. Ďalej tu máme, ako Ježiš vyučuje o zákone a o postoji k zákonu a k slovu od 17. verša. Nemyslíte si, že som prišiel zrušiť zákon alebo prorokov? Neprišiel som zrušiť, ale naplniť. Lebo veru vám hovorím, dokiaľ sa nebo a zem nepominú, nepominie sa ani jediné písmenko, ani jediná čiaročka zo zákona, kým sa všetko nestane. Kto by teda zrušil čo aj len jedno z týchto najmenších prikázaní a tak učil ľudí, bude pomenovaný najmenším v kráľovstve nebeskom, ale kto by konal a učil podľa nich, bude pomenovaný veľkým v kráľovstve nebeskom. Lebo hovorím vám, ak vaša spravodlivosť nebude dokonalejšia ako zákonníkov a farizejov, nikdy nevojdete do kráľovstva nebeského. Počuli ste, že otcom bolo povedané, nezabiješ, kto by však zabil, prepadne súdu. Ale ja vám hovorím, každý, kto sa hnevá na brata, prepadne súdu, a kto by bratovi povedal hlupák, prepadne najvyššiemu súdu, kto by však povedal blázon, prepadne ohnivému peklu. Amen. Čiže táto pasáž je tiež zaujímavá. Ja osobne som pochopil a viac pochopil to, čo Ježiš hovoril, aj o vzťahu medzi nami a medzi zákonníkmi, farizejmi a tom pohľade na písmo, keď som bol v Jeruzaleme prvýkrát, aj keď som videl, ako tam chodia tí ortodoxní a ultraortodoxní Židia, a ako oni berú veci, napríklad to, že oni tam prídu k múru nárekov, sú to ultraortodoxní Židia, nás pohanov nemajú za nič a ani sa na teba nepozrie, ani sa neotočí, ide proste rovno. Tiež bolo napríklad zaujímavé, keď sme tam boli a videli sme, ako išiel taký mladý ultraortodoxný Žid, sedeli tam nejaké ženy, nejaké turistky, on si dal takto ruky a prešiel pomedzi nich a tak išiel ešte asi 10 metrov aj za nimi. A oni častokrát pokladajú veci, ktoré vôbec nie sú podstatné, za úplne veľmi podstatné. A Židia to majú tak, že majú vlastne 613 prikázaní rôznych a nariadení. A veľa vecí, napríklad ako čo sa týka stravovania, tak ani zďaleka nerobia to, čo zakazuje Tóra, čo hovorí písmo, aby sa náhodou nedostali k tomu, hej, čo hovorí Tóra, tak zďaleka to obchádzajú rôznymi svojimi nariadeniami. Čiže tu sa hovorí aj o tom, že treba slovo a zákon brať tak, ako je. Ale samozrejme, kto by odtiaľ niečo zobral, tak nie je to dobré. Ďalej sa tu píše, keby si teda prinášal dar na oltár a tam by ti prišiel na úm, že tvoj brat má niečo proti tebe, nechaj svoj dar tam pred oltárom a odíď, najprv sa zmier s bratom a potom príď a obetuj svoj dar. Pokonaj sa čím skôr so svojim protivníkom, dokiaľ si s ním na ceste, aby ťa protivník neodovzdal sudcovi, sudca strážcovi a neuvrhli ťa do väzenia. Pravde hovorím ti, nevyjdeš odtiaľ, kým nezaplatíš do poslednej koruny, alebo sa spomína aj kvadrans v inom preklade. Čiže týmto veršom operujú častokrát katolíci a tvrdia, že je to očistec a že človek tam musí byť, až kým nezaplatí do poslednej koruny, kvadransu, šekelu a potom bude prepustený. Ale tento verš a hlavne ten začiatok hovorí skôr o tom, že je dôležité odpustenie, je dôležité mať vyrovnané vzťahy s ľuďmi, nebyť v hneve, nebyť nahnevaný, nemať nejakú nenávisť, ale mať veci v živote vysporiadané. Ďalej tu máme, počuli ste, že bolo povedané, nestudoložíš, ale ja vám hovorím, každý, kto
Každý, kto žiadostivo pozerá na ženu, už cudzoložil s ňou v srdci. Ak ťa teda pravé oko zvádza na hriech, vylúb ho a zahoď, lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden tvoj úd, než aby celé tvoje telo bolo uvrhnuté do pekla. A ak ťa pravá ruka zvádza na hriech, odtnej ju a zahoď, lebo ti je užitočnejšie, aby zahynul jeden tvoj úd, než aby celé tvoje telo prišlo do pekla. A bolo povedané, kto by prepustil manželku, nech jej dá priepustný list, ale ja vám hovorím, že ktokoľvek prepúšťa manželku okrem príčiny smilstva, vystavuje ju cudzoložstvu a kto si vezme prepustenú cudzoloží. Toto trošku preskočíme, nebudeme to celé čítať. Tam je len to, čo sme prečítali, vystihuje ten princíp, čo, ako som už povedal, že aký bol pohľad na zákon a aký by mal byť pohľad na zákon a na slovo. Posunieme sa ďalej. A pozrieme sa od 43. verša. Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa, ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov, dobrorečte tým, ktorí vás preklínajú, čiňte dobre tým, ktorí vás nenávidia a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú a vám sa protivia, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Veď On dáva vychádzať slnku nad zlých aj na dobrých, a zosiela dážď na spravodlivých aj na nespravodlivých, lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, aká vám je za to odmena? Či nerobia to isté aj colníci? A ak pozdravujete len svojich bratov, čo zvláštne robíte? Či nerobia to isté aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš Otec nebeský. Čiže dôležité je usilovať sa o dokonalosť a napodobňovať Pána, nasledovať Ho. Potom tu máme, ako Pán vyučuje v 6. kapitole o almužne, o modlitbe, o pôste, potom tu máme práve poklady, čiže to, čo je naozaj dôležité v živote, priority. O tej almužne tu máme v podstate to hovorí o pokrytectve. A keď Pán Ježiš častokrát upozorňuje aj farizeov, že sa správajú pokrytecky a že treba z jednu vec hovoria, druhú robia, alebo že uvalujú príliš veľké jarmo na ľudí a učia ich také veci, ktoré ani sami nevedia dodržiavať. Čiže tu máme almužnu, modlitbu, tu máme známu modlitbu, Otče náš, keď Pán učí, že ako by sme sa asi mali modliť. Samozrejme, niektoré náboženské kruhy to dokrútili a myslia si, že len takto sa treba modliť a nejako inak. Vôbec nie vlastnými slovami, ale tu Pán Ježiš hovorí o tej pointe, že ako to asi má vyzerať a ako by to malo byť. A potom tu máme o pôste, že je dobré sa pôstiť. Je to dobrá vec, Pán Ježiš to vyučuje. Potom tu máme teda od 19. verša, nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich mol a hrdza ničí a kde sa zlodeji vlamujú a kradnú, ale zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich ani mol, ani hrdza neničí a kde sa zlodeji nevlamujú a nekradnú, lebo kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Čiže toto je tiež veľmi dôležitý verš, ktorý to pekne vystihuje, že treba si zhromažďovať poklady v nebesiach. Je dobré, aby bolo pre nás najdôležitejšie nebeské kráľovstvo, veci, ktoré sú v nebi, veci, ktoré sú duchovné. A keď budeme najprv hľadať Pána, tak všetky ostatné veci nám budú pridané. A tiež Pán hovorí, že sa nemusíme starať a páť o nasledujúci deň. A práve vtedy sa to dá, práve vtedy môžeme byť šťastní, keď budeme najprv hľadať Pána a On bude pre nás tým najdôležitejším v živote, vtedy budeme najšťastnejší ľudia na svete, pretože všetky ostatné veci nám budú pridané. Čiže jednak budeme ľudia plní pokoja, radosti, svätého ducha, lásky, múdrosti, ale okrem toho všetky ostatné veci ti budú pridané, takže toto je veľká vec. A potom tu máme o posudzovaní, čiže nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo akým súdom súdite vy, takým budete súdení a akou mierou meriate vy, tako vám bude namerané. Takže tuto tiež hovorí toto miesto, že netreba odsudzovať druhých ľudí, najprv je dobré sa pozrieť na seba, urobiť o svojom živote nejakú nápravu, ak aj treba nejakého brata alebo niekoho usmerniť nejako, tak to treba urobiť samozrejme v múdrosti a nie nejako zákonicky, že ho pekne dosekať, ale pekne múdro a pokojne mu vysvetliť, ako sa veci majú, ale v prvom rade musí byť tvoj život v poriadku. Potom tu máme verše, ktoré hovoria od 6 do 14, aby sme si vedeli uvedomiť hodnotu Božieho kráľovstva a evanjelia. Tu je napísané napríklad taký trošku kontroverzný verš, čo je sväté, nedávajte psom ani svoje perly, nehačte sviniam, aby ich nepošliapali, neobrátili sa a neroztrhali vás. A ďalej tu máme proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a bude vám otvorené.
Čiže tieto verše zase povzbudzujú dobré aj k modlitbe a k hľadaniu Pána, že to nie je márne a že možno aj keď hneď nevidíme nejaké ovocie, možno aj možno nie, tak každopádne to má zmysel, lebo keď klopeme, tak nám bude otvorené. Potom sú tu výstrahy pred falošnými prorokmi od 15. verša. Varujte sa falošných prorokov, ktorí prichádzajú k vám v ovčom rúchu, ale vo vnútri sú draví vlci. Takže to hovorí o tom, aby sme si boli vedomi toho, kto je náš prorok, kto je náš rabi, že je to Pán Ježiš, že je to to učenie, o ktorom hovorí Biblia. Apoštol Pavol tiež hovorí Timoteovi, že treba sa držať toho, čo som ti ja odovzdal, toho, čo prináša ovocie a nie nejakých teórií, filozofií, ktoré majú druhí ľudia. A netreba sa dať zviesť, takže treba sa držať Evanjelia. A potom tu máme podobenstvo o staviteľoch. Prečítame už len toto. Každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, plníme Božie slovo. Dobre. Podobný bude múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. A prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry, oborili sa na ten dom, ale nepadol, lebo bol na skale založený. A každý, kto počúva tieto slova a neplní ich, podobný bude mužovi bláznovi, ktorý si postavil dom na piesku. A prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry, narazili na ten dom i padol a jeho pád bol veľký. Keď Ježiš dokončil tieto reči, zástupy sa veľmi divili jeho učeniu, lebo ich učil ako ten, kto má moc a nie ako ich zákonníci. Čiže týmto to uzavriem. Všetko to, čo tu Pán učil, to, čo sme čítali, bolo to, čo Pán pravdepodobne učil tu. Aj s Miňom sme hovorili, že pravdepodobne to bolo tak, že boli tu veľké zástupy ľudí. Učeníci sa pretlačili k Pánovi, boli okolo neho, aby ho dobre počuli. A na celej tejto pláni, na tomto kopci boli pravdepodobne veľké zástupy, lebo aj tento verš to hovorí, že zástupy sa veľmi divili jeho učeniu. A to preto, že neučil ako ich zákonníci, ktorí poznali síce literu, ale nemali ducha, ale ako ten, ktorý má ducha, čiže ako ten, ktorý má moc. A pekne v moci im vysvetlil, ako sa veci majú, o modlitbe, pôste, o pohľade na slovo, na zákon, o tom, aby sme si vážili aj druhých ľudí, neodsudzovali ich, a ak tak ich v láske napomenuli, a aby sme boli ako múdri stavitelia, ktorí stavajú na slove a nie na nejakých učeniach, ktoré sú klamlivé, ktoré sú falošné, takže nech nás Pán požehná. Amen.